Dobrý deň. Futbalové ihrisko hľadáme. Pustači bude, no pravda, že... Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Iná liga na konci sveta. Nie, nepreháňame, teda trošku preháňame na konci toho nášho slovenského sveta, lebo ďalej ako teraz v nedeľu sme ešte asi ani neboli. 4 hodiny cesty z Banskej Bystrice sa nachádza malebná dedinka na ukrajinsko-maďarských hraniciach Veľké Trakany. Dobrý deň. Futbalové ihrisko hľadáme. Povedala mi, že doprava, ale sprava sme prišli. No Lacko, náš veru nerozumela, ale dnes to nebude ani zďaleka posledná. Do Trakian sme poslali silnú zostavu nášho najskúsenejšieho borca. Ak náhodou niekoho naštve, zjemňovať by to mala Baša. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Privítanie zvládli. Áno. Nás teší, že kvôli nám ste zriadili... Keď máme derby, máme vyčop. Keď nemáme derby, len taký obyčajný zápas, to nemáme vyčop. Ale to nie je obyčajný zápas teraz. No nie, lebo Čierna, ty sú Trakany. Papierový favorit bol jasný, Veľké Trakany hostili Čiernu na Tisov, kde sa futbal v posledných rokoch poriadne prepadol a tak sa očakávalo, že 3 body zostanú doma. To, že hostia nemajú z čoho rozdávať, bolo jasné aj z motivácie, ktorá im bola pred zápasom sľúbená. A hráčom ste za odmenu sľúbili aj niečo, môžu niečo čakať, keď poriadne zahrajú, vyhrajú, tak bude niečo, nejaká odmena? Pravda, že bude. Zajtra pôjdu do práce riadne. Nech sa tešia. Baši to ale nedalo a tak bola informácie preveriť aj u kapitána hostí. Vy tu na východe nemáte žiadnu tekutú odmenu po dobrom vykonanom výkone alebo nič? Máme, však treba doplniť pitný režim, takže máme, určite máme, ktorí si môžu dovoliť, asi dajú, ale... Väčšinou chlapci idú do roboty tak ťažko, ak rodinám domov. V domácej šatni by malo byť v prípade víťazstva podľa všetkého veselšie. Ale určite si dáme po zápase dačo. Máme tu už varené gulášik, máme tu v chladničke už všetko, malinovky, všetko možné, takže... Takže malinovky, hej, na východe? Iba malinovky. Tak áno, hlavne malinovka, hej, alebo slívka, ešte taká slívka, slívovica. A ako sme tak pozerali, tak u nežnejšieho pohlavia letí v Trakanoch stále ošial Barbie. Ale keďže nie sme komerčáci, tak si poďme dať rovno futbal. Teda ešte počkáme, kým sa Laci odfotí s kamarátom a pískne to. Podmienky sme mali v Trakanoch bojové, s domácimi bola sranda, ale kameru na zápase ešte asi nemali. Vyvýšená plocha, z ktorej by sme mohli nakrúcať, sa nám mohla len prisniť. Ale nebojte sa, góly budú a na ten prvý sme ani dlho nečakali. Dal ho po tomto priamom kope Denis Dodds už v 11. minúte. Že ho dal práve Denis, vieme aj vďaka tomu, že ho vyhlásili po slovensky. Domáci boli takí galantní, že kvôli nám urobili výnimku. Inak sa tu hlási v zásade len v jazyku, ktorému všetci rozumejú. Denis Dodds. Ak niekto zadriemal, prebudil ho moment zo 17. minúty. Náš kameraman sa aj trošku zľakol. Za to Laci, ktorého počuť v pozadí, sa veru nezľakol. Ten všetkých zabával. Hrvý. Laci je vtip, ale kto my vieme, pobavil ale len pár ľudí, ostatní mu nerozumeli. Čomu ale všetci na svete rozumejú a nepotrebujú preklad, sú góly. V 22. minúte padol po krásnej akcii Denisa Dodds s koncovkou Adriana Jagera druhý. Sam Neymar to by za tento lobík zadelil potlesk. Hostia, no ako to povedať, tak nejak, aby sme neurazili, ale vlastne pozrite si jednu z najväčších šancí hostí do týchto chvíľ. Tá hovorí jasnou rečou. Za to domáca 19-ka podkurovala aj naďalej po prihrávke šikovného Denisa Dodds, ale tentokrát gól nepadol a tak máme stále 2-0.
A možno sa z neba tie hromy blesky, čo udreli pred chvíľou, chceli nad hostiami zľutovať a tak na pár sekúnd zbehol medzi nás živých Diego. A možno ani nie, lebo tá jeho pamätná ruka bola o čosi šikovnejšia ako táto. Tomáš Babiak na miesto radosti vyfasoval žltú. Diego nám ukončil prvý polčas, zábava však ešte len gradovala. Čoraz viac sa vám začína páčiť naša prestávková súťaž, ktorú sme pre vás vymysleli s futbaltúrom. Užíva si ju aj Laci, ktorý v Trakanoch prepol do maďarčiny tiež. Užite si točenú 15-ku od futbaltúru. Ukázal teričko, je vaše, ďaká. Nech sa vám páči. Aj busa bude, už potom budem spokojný. Busa či bude, no pravda, že... Domáci fanúšikovia boli hrozne milí, najlepšie bolo, ako sa snažili hovoriť po slovensky. Nie vždy im to ale išlo podľa predstav. Posúvajú sa, je to lepšie, keď vy ste hrali, alebo teraz títo hráči sú lepší? Tedy, nie že lepší, tedy hrali ešte také výborné, nie že výborné, ale... Tak je, no, nie jak teraz, že kope, tak, to už to nie futbal. Keď tak odchodím no, kamaráta, tak to nie futbal. Z toho chodíte na futbal? Nie, teraz prvý rád, ale aj preto, to je môj pravnúk hraje. On je futbalista od mladá a teraz som si vyskystala, že prídem na futbal. Rus, nerozum. Aha, dobre. Tak sa spýtame niekde inde. V šatni hosti bolo divoko, o čom sa hádali, ťažko povedať. Budeme radi, ak nám to preložíte do komentárov. Každopádne chalanom nevadilo ani to, že v šatni ešte náš Laci montoval kameru. Každopádne hádka asi nepadla na úrodnú pôdu, hráčov čiernej na Tisov nenabudila, ale skôr rozhodila. Do 5 minút druhého polčasu už domáci vyhrávali 4-0. Kým sa náš kameraman rozložil, áno, toto je on, tak gól na 3-0 nestihol. Tak si vychutnajte už ten na 4-0 v podaní Jána Várdyho. V Trakanoch sa črtal debakel, hostia keby mohli, tak hodia do ringu úterák. Hralo sa prakticky len na jednu bránu. Trakančanom ale bolo zrejme kamarátov ľúto a tak pálili jednu šancu za druhou. Kým spália ešte zo pár tutoviek, tak si odskočme medzi ľudí. Tento rozhovor našej Bašky už obletel internety. Na našich sociálnych sieťach má za pár dní už cez 100 000 zliadnutí. Ale aj tá mládež už nie je tá, čo bola niekedy. Lebo vtedy tá mládež, ešte za mojej doby, tá mládež tu som bol. Tu sme boli celé dni. A hrali futbal. Hrali futbal. A teraz kde chodia? No. Do krčmy. Do krčmy. Chodím aj ja, nehovorím, že nechodím. To je poriad. Ale ja už nemám 20 rokov. Presne. Takže mladý, pekne hrať futbal. Tak je to však? To by určite bolo. Lenže to už nebude nikdy. S hráčmi Trakian to ale nebude také zlé. Bavili sa, hrali pre divákov, ktorých prišlo hojne, približne 400. Gól si piatýkrát ľudia ale zakričali až na samom konci. Na 5-0 uzatváral Ján Várdy. Brankár mu doprial pri zakončení luxusne veľa času. Laci po zápase vybral najlepších hráčov na každej strane. Ďalšia novinka, ktorú sme vymysleli spoločne s futbaltúrom. A takisto hráč domáceho mužstva, veľmi úspešného v tomto zápase, že? Tak si bol tiež vybraný odbornou komisiou, to isté, áno. Ďakujem pekne. Ako náš sponzor a cena od nás, ako hráč zápasu. Vaši dobrí hráči odišli do veľkých Trakian. Čo je na tom pravda? Pravda, lebo je to lepšia slivovica. Na konci sveta, teda pardon, na konci Slovenska sme sa cítili skvele. Ľudia milí, pohostiny, dokonca aj víťazný pokrik si chlapci strúhli, hádam poprvýkrát aspoň trochu po slovensky. Chcete zachrániť?